Predstavujeme vám jazdecké kožené šnurovacie topánky od známej českej značky Kentaur. Topánky sú v kvalitnom prevedení a sú šnurovacie. Nezúfajte, nebudete ich musieť pred a po každom jazdení vždy šnúrovať, keďže majú aj predný bočný zips pre rýchle a pohodlné obutie či vyzutie. Podrážka je z protišmykového gumeného a pružného materiálu. Topánky majú aj priedušnú vnútornú stielku z pamäťovej peny, čo je taktiež veľmi pohodlné pre vaše chodidlo. Tieto jazdecké topánky si môžete kúpiť v našej predajni v Bratislave alebo si ich jednoducho môžete objednať cez náš e-shop jazdectvo.eu.